sa opakovať, ale zopakujem to. Aktuálne na Slovensku máme jednu obrovskú hviezdu. Tá hviezda sa volá Michal Križánek. Je to hviezda organizácie Elite Pro. Zopakujem to, čo hovorím stále. Ďakujeme Bohu, že Križánka máme a Križánka aktuálne máme aj na telefónnej linke. Michal, ahoj. Ahoj. My sme sa bavili, že po FIBE sa spojíme a natočíme niečo pre Islabs Radio. Mám nejaké informácie ohľadom FIBA, ohľadom tvojho účinkovania na FIBE, ale ako ty si FIBO vnímal? Vnímal si sám seba ako veľkú hviezdu, lebo tí návštevníci FIBA ťa tak vnímali? A nie, ja som práve, že není taký, že by som vnímal seba ako hviezdu. Tak normálne, tak ľudia sa so mnou fotili všetko, ale tak tým som aj rátal. Bavil som sa s Honzom Kavalírom, on mi vravel, že FIBO tohto ročné pre ňoho nie je prvým ani posledným FIBO, ale že o nikoho zo Slovenska, z Čech nebol taký záujem ako o teba. Bolo to príliš otravné? Ale vieš čo, ako tešilo ma to, jasné, že ako keby som tam mal len stáť a pozerať sa na one, ako niektorí tam len stáli, nikto na nimi neprišiel sa odfotiť alebo nič. Ale zase na druhej strane niekedy už, keď som bol taký hladný, tak jasné, že som bol nervóznejší. Hlavne pri tréningu, keď som trénoval a taký unavený som bol a strašne veľa ľudia pozeralo, ako trénujem. Ale jasne, že potešilo ma to, jasné. Počul som, že ty si tréning absolvoval priamo na FIBE, na Gym 80 stánku, tak? Áno. No aké boli reakcie tých ľudí z Gym 80? Bolo tam veľa hviezd z IBB Pro League, no ale ja som počul, že ty si bol tá najväčšia a najkrajšia hviezda. Neviem, kto ti to povedal, neviem o tom. Citujem Kavalíra, citujem Kavalíra. Ja Kavalíra, no. Tak možno, že áno, no. Spravil som ono reklamu aj pre Gym 80. Takže myslím, že každý bol spokojný. Pravdou je, že ty si tam bol na stánku All Stars. All Stars je tvoj sponzor. No. Podarilo sa ti vyboxovať si na FIBE lepší kontrakt? No jasné, podarilo sa nám niečo vybaviť, však kvôli tomu sme tam vlastne aj boli. A to bola tam nejaká dohoda, že ako sa odprezentujeme a tak. No tak asi sa im nudilo, tak ostali sme tam, kde sme sústrany spokojní. Dobre, ja zaklopem, nech to je dlhoročný kontrakt. Ako bol spokojný s tvojim účinkovaním na FIBE tréner Alexander Hlubík? A myslím, že spokojný bol. Ja neviem, no on povie, že on to povedal aj v rozhovore, že sme tam boli troška takí, že my sme takí leniví, ale myslím si, že snažil som sa, no akože nie je to sranda, v tej viete, 2 týždne pred súťažou človek ani nie je na nejakých 150 sacharoch. Tam ani človeku tak je nechutilo, vieš, a tak. Ako si bol na tom zo stravou? Tak to o mňa bolo kráľovské postarané. Oni tam, kde sme boli ubytovaní a tam hoteli, tak oni mi pripravovali varené prsia na každý deň, lososa, rýžu, hej, to som mal každý deň nakrabičkované. Každý deň som mal nakrabičkované, koľko tam bol, kilo 200 prs, potom 400 gramový losos, 200 gramov rýže. A to sme ešte ráno boli na raňajkách na hoteli a ešte na večeri tam boli, takže kráľovský. Mám informácie, že Šaňo schudol, ale že ty si na FIBE pribral, tak? Nie, takisto som mal, keď som aj odchádzal. No. Takže možno, že skvalitnil som ešte viacej. Vieš, a nepribral som, určite nie. Vieš čo, videl som, že si skvalitnil. Aktuálne diváci portálu Islabs.sk sa môžu pozrieť na tvoj tréning. Myslím, že to je chrbát. Dobre si pamätám, áno, je to chrbát. Točilo sa to zhruba 2,5 týždňa, 3 týždne dozadu. Ako sa zmenil za túto dobu Križánek? Videl som nejaké fotky, zdáš sa mi rovnako masívny, ako si bol naposledy, keď som ťa videl na zraze asociácie Elite Pro v Bratislave, ale výrazne kvalitnejší. Je to tak? Áno, je to tak. Tak váha, čo si ka išla, neviem, myslím, že som mal tedy 125 kg, či koľko. Tak, asi tak. No, teraz mám cca tých 122, 123 ráno. Dneska máme pondelok. Čiže cez víkend súťažíš na Malte. Máš už nejaké informácie o súperoch? Viem, že tam budú štyria Češi. Peťo Šidlo tam bude, Tomáš Kašpar, Milan Oboril a ešte Jan Turek. A potom viem, že tam bude aj víťaz toho, tej prvej gréckej, to bol nejaký Ukrajinec, alebo čo myslím. Tak. A inak neviem, kto tam ide. Konkurencia bude, uvidíme, ako to dopadne. No ja verím v úspech, ja som stále optimista, čo sa týka teba. Malta, hovorili sme, že odchádzaš v piatok. Kedy sa vraciete domov? V nedeľu po súťaži? Malo, alebo v pondelok. Hneď v pondelok. Máte niečo v pláne? No, chcete si, že ráno, skoro ráno pondelok. No. Čiže vlastne nestíneš si nič pozrieť na Malte, budeš sa len pripravať na súťaž. No, budem v podstate sa pripravať na súťaž na hoteli. Tam je more, tak jasné, že ja si pobehám. No, ja som není ten typ, že čo budem celý deň na hoteli, aby tam šlak trafil, ale tak určite pobehám. Čo sa týka tréningu, dokedy budeš trénovať pred Maltou?
Do piatku určite, nedeľu je súťaž, takže do piatku. Piatok už mám taký kruhový. Čiže pôjdeš ten štandardný režim, ktorý ti naplánoval Alexander? Jasné. Počúvaj, ešte k tomu FIBU, teraz mám tu takú poznámočku, že vraj ste tam zažili nejakú nepríjemnosť, je to pravda? Nepríjemnosť, už keď sme odchádzali, no taká sranda sa nastala, to by nebolo ono ani. Tak, spoločne, čo sa stalo? Stratili sme občianske zošaním obidvaja. Myslíme si, že na hoteli nám ich nevrátili, keď sme sa boli na checkingu, keď sme išli tam. Áno. No a oni tvrdia, že nám ich dali, a, ale keby dali, tak aspoň jeden by nás mal ten občianský, ale my sme nemali ani jeden. O občianské ste prišli, pasy ste nechali na juhoafrickej ambasáde. Ako sa vám podarilo dostať do lietadla? Ako ste to vybavili? No, boli sme tam za policajtom takým, sme upovedali, čo sa stalo. No, nemohol som si batožinu zobrať ani nič. Uh-huh. Lebo to proste bez dokladu batožina nemôže. A to ešte, a to ešte poviem pikošku, že sme išli už, no, už konečne, ako tak sme to vybavili, sme išli ešte cez check-in s malými batožin, malými prílušnými batožinami. Uh-huh. A sa nemu našli nožik. Ježišmária. Počúvaj, prišli tam policajti, normálne s oným, ešte samopal tam mal jeden na nieža, že a to, ten nožik by ani tak nevadil, ale že im vyšlo, že je pozitívny na nejaké, na bombu, či čo, že mu ľudia ukázali testy nejaké, ja neviem čo. A my bez občiansky, tak si pýtali od neho, samozrejme, očení občiansky, odo mňa nie, lebo ja som prešiel v pohode. Občiansky pýtali, no tak im povysvetloval a tak, a nakoniec nás pustili, a že veľa šťastia, a ešte ona, pri tom, keď predstupom do lietadla, že aby vás pustili, ale našťastie tam už občiansky nepýtali. Už, takže, čo, pre mňa to nie je nič nového, kvôli tomu, že keď ja idem niekde na letisku, idem cez osobnú kontrolu, automaticky ma berú stranou, berú mi všetky stery, vyzerám tak asi jak arabský terorista, takže už som si na to zvykol. Stery mi berú aj zo všade, aj z batožiny, takže ja to poznám. Chvála Pánu Bohu, zaklopem. Ani raz sa vravím, že nás vyčičili ešte viac ako v Indii asi. A to sme v Európskej únii. Neuveriteľné. Ale podstatné, že ste sa dostali domov. Ja ti ďakujem pekne za rozhovor. Divákom portálu Vizlab.sk ukážeme niečo z tvojho tréningu, čo sme vlastne natočili, ako som vravel minulý týždeň. Mám dohodnutých ľudí, ktorí za tebou budú chodiť pravidelne. Čiže tí chlapci sa budú ďalej zlepšovať a videá budú lepšie a lepšie. Stále raz do týždňa by som ti zavolal. V každom prípade, ak by sme sa nepočuli, držím ti palce. Ja verím, že pripíšeš si na svoje konto na Malte 6. alebo 7. víťazstvo. 6. myslím. 6. áno. 6. víťazstvo a potvrdíš to, čo o tebe hovorím, že ty si tá najväčšia hviezda v rámci Elite Pro a Slovensko môže ďakovať Bohu, že ťa máme, Mišo. Len aby som nebol už okúkaný. Mišo, okúkaný nie, lebo povedz mi niekoho iného z Elite Pro, čo má obod páže cez 60 cm. Aj, no tak to je pravda. Tak, tu máš odpoveď na otázku, že či budeš alebo nebudeš okúkaný. Mišo, ďakujem pekne, voláme si na budúci týždeň, držím palce na Malte, nech všetko dopadne podľa predstav. Názor na súťaž na Malte a na FIBO od Michala Križanka sme počuli. Aktuálne mám na telefónnej linke trenera Alexandra Hlobika. Šaňo, ahoj. Ahojte. No ja som sa bavil s Michalom o FIBE. Pre teba to bolo prvé FIBO? Áno, áno, to bola moja prvá skúsenosť s takouto veľkou akciou a hlavne s tou prezentáciou na tom stánku. Keď je človek v príprave, tak všetko vníma citlivejšie. A spomínam si, keď som bol na FIBE ja, tak vlastne po niekoľkých hodinách, 3, 4, 5, v podstate ten hluk na mňa pôsobil veľmi depresívne. Ako ty si vnímal tú atmosféru na FIBE? Súhlasím, ten hluk v podstate po prvom dni už sme dosť vnímali, keď sme vlastne, my sme začínali ráno o 9. na stánku, tým, že sme mali tie stánky tam 3, tak sme snažili sa nejakým spôsobom presúvať medzi tými stánkami, bolo to vlastne naša aktivita, čo ocenil potom aj samotný majiteľ toho All Starsu, len kvôli tomu, aby sme sa tam nenudili a hľadali sme v podstate nejakú zábavu a zrušenie na tom celom. No a vlastne večer, keď sme o 6. končili a sa dali do taxíka, tak sme si uvedomili, že jediné, čo nám najviac vadilo na tom celom, bol ten hluk, tá neustále hlučnosť, čo tam v podstate panovala z toho celého. Viem však, že záujem o Michala bol enormný. Čo teba prekvapilo, čo sa týka tých fanúšikov? Dosť ma prekvapilo to, že tí ľudia pôsobili, ako keby sa bali toho Michala. Oni nechodili
tam za ním priamo, že ku stánku a odfotiť sa, oni si ho skôr z diaľky fotili, ako tam sedíme, ako sa podpisuje. Tí, čo sa samozrejme odvážili a prišli, odfotili sa s ním, tí ľudia hneď v tej chvíli otvárali telefóny a začali si ho fotiť, ale my sme museli potom tam tí posledné dni tých ľudí tak ako keby zvolávať, že nech sa páči, že pojďte, nebojte sa, odfoďte sa s ním. Ja som sa snažil, tak aj detičky malé, keď ho obdivovali, tam chodili, fotili. Veľa ľudí si to chcelo chytiť, tí svaly. To bolo pre nich také zaujímavé uhmatať takú tú tvrdosť, tú hustotu, ktorú tam on v tých dané dni mal. Samozrejme, nebolo to až také extrémne, ako to poznáme, ale už tam vynikal to tým, že sme boli kúsok od prípravy vlastne, alebo v tej danej príprave, kde sme sa nachádzali. Videl som videa zo stánku z All Stars, kde Michal pozol a vedľa neho bol taký mladý chlapec. On s obdivom na ňo pozeral. Čo to bol za chlapec? To bol v podstate majiteľov synček, tiež z okolností sa volá Miško. On má dvoch chlapcov, ktorí sme tam v podstate mali ako súčasťou toho celého. Ten 5-ročný, ten ani tak moc nie, ten skôr sa tam motal, také svoje záujmy mal už iné, ale tento malý Miško sa na nás kváze tak zavesil, poviem mu dovo, že od prvého dňa a strašne sa zamiloval do Michalových rúk, on ho tiež stále chytal. A všetko, čo sme robili, sme mu povedali, že nech dá bicep s ním, alebo niečo také, že pozuje, tak ten malý Miško s ním ochotne pozoval. My sme aj prechádzali po FIBE s ním, ľudia to tak, akože obdivovali, tak bára im asi dala spraviť nejaké také trička, tak to bolo také pekné, také milé, to nám tak spríjemňovalo ten čas tam strávený. Ja viem, keď sme sa motali po Olympii, keď sme sa motali po Arnold Classic, keď sme sa motali po Evels a ďalších veľkých súťažiach, kde bolo veľké expo, že tie najväčšie hviezdy mali podpisové karty, niektorí profesionáli to dávali za peniaze, niekto zadarmo. Ako to bolo v prípade Michala? My sme tam išli v podstate tým, že sme išli prvýkrát a ja aj on nepripravený z tejto strany, ale príjemne nás prekvapili za samozrejme tam tí organizátori aj ten majiteľ, oni dali spraviť podpis karty. My sme absolvovali nejaké fotenie s Pepa Adutom, tak oni z toho nejaké fotky porobili, v podstate dali nám spraviť podpis karty. My sme tí podpis karty dávali zadarmo tým ľuďom, ktorí tam chodili, veľa ľudí prišlo, Miška nepoznalo, tak si čítali vlastne na tých kartách, že kto to je vlastne, o čo ide, a keď si prečítali, tak až potom sa odfotili. Bolo to také veľmi milé od nich a nás to potešilo. Ani sme nezobrali všetky tie karty zo sebou, tam bolo toho veľa, mali sme to obmedzujúce na batožine, takže to sme tam rozdávali. To nám dosť pomohlo, bolo to síce, bolo to staré, bolo to fotenie niekedy ešte z minulého roka, ale vyzeral tam dobre ten Miško, takže tým ľuďom sa páčili aj tie karty. Podstatné je, že niečo dostali, že vlastne nemuseli za to platiť, na to ľudia veľmi pozitívne reagujú. Videl som zábery opäť zo stánku All Stars, rozhazovali sa tam doplnky výživy, dávali sa tam myslím, že trička. Boli tam aj nejaké súťaže pre tých návštevníkov toho expa? Áno, áno, oni tam mali dobrý cateringový tím, očividne to mali už dosť také vymakané, tam dávali, neviem, držať tie veľké masy, kto drží pred sebou, na boku, nejaké silové cviky tam robili s tým. Sme tam zapájali, sme sa tam do toho, nejaké dievčatá tam boli tiež od toho, ktoré tam sa snažili robiť reklamu. V piatok, dnes máme utorok, takže za 3 dní, za 4 dní cestujete na Maltu. No povedz, prezrať, v akej forme je Mišo? Miško je momentálne, myslím si, že vo veľmi dobrej forme. Ja som vždy nepokojný, keď je tá forma moc dobrá za času. Radšej som, keď troška doľaďujem, no teraz sa skôr snažíme udržiavať. Bol som šťastný z toho, keď sme sa vrátili domov a Michal sa postavil na váhu a okrem toho, že boli nejaké drobnosti, nervozity na letisku a vlastne s tou strávou to bolo tiež také nemoc dokonalé na tom FIBU. Bola váha výborná, trávilo mu stále dobre, takže sme v podstate fungovali ďalej. Vlastne je mu ten pozing a taká tá zmena prostredia a to všetko, aj keď tie tréningy neboli dobré na tom FIBU samozrejme, je mu to pomohlo. Ako sám majiteľ poznamenal, keď sme odchádzali domov a učili sme sa, že je príjemne prekvapený, že ja odchádzam vyčerpaný a Michal nabudený. No ale veškeré to všetko okolo toho a myslenie na Michala prvý deň, pitie vody pravidelné, jedenie, upozorňovanie ho na to, to všetko som musel v podstate riešiť.
lebo v tom chaose a v podstate si tam človek neuvedomoval ten čas, to všetko, čo tam prebiehalo, trebalo to sledovať. Už tam prvé dni sa nedopilo toľko vody s tým, s tou prepravou, letisko, hotel a to všetko, a už to Miško troška pocitoval na žalúdku, tam sa prijíma veľa bielkoviny, potom mu to tak netrávi a nastávajú samozrejme problémy. Takže toto bola moja úloha celá v tomto a ako, snažil som sa to robiť najlepšie, ako sa dalo, aby boli všetci spokojní, ako aj sponzori a hlavne, aby Miško bol v poriadku. V podstate Islaps tým bude na Malte, Islaps tým bude v Juhoafrickej republike, budeme aj v Ostrave, takže budeme to vidieť z prvých radov. Budeme mať informácie o tom, že či si spokojný s formou Michala a ďalších členov asociácie Elite Pro. Ja verím, že tak, ako som povedal Michalovi, Malta prinesie tebe ako trénerovi, Michalovi ako súťažiacemu ďalší dobrý výsledok. Ja som optimista, verím vo víťazstvo a verím, že tak ako táto súťažná sezóna začne, hovorím úspešne, tak aj skončí. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, na telefónnej linke som mal Alexandra Hlobika. Alexander Hlobik pôsobí v rámci asociácie Elite Pro ako jeden z funkcionárov, má na starosti prípravu súťažiacich. Samozrejme je trénerom Michala Križanka. No a s Križankom a s Alexandrom Hlobikom sa budete stretávať aj v ďalších stupoch. Šaňo, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem vám všetkým a fandite. Ďakujem.